Ahoj Nela, aké si mala leto? Ahoj, ďakujem pekne. Myslím, že dobre. Stihli sme aj dovolenku, boli sme všetci spolu, aj rodičia, aj deti, z čoho som sa veľmi tešila. A aj takú trošku pracovné leto, tvorili sme nové skladby, ktoré začneme vydávať od septembra. S Maxom Miklošom pripravujeme EPčko, takže také tvorivé, ale aj dovolenkové zároveň. Super bolo. Ďalšou novinou je, že vstupuješ aj do Dunaja. Ako si pripravená možno na nejaké hejty, čo budú prichádzať, že ti to vybavil manžel? Jo, ja už hejtím, mne to je jedno. Oni boli, budú, sú a ja pozdravujem všetkých, ktorí sa na to nemôžu pozerať, no tak nech to prepnú. Neviem, akože ja sa snažím svoju prácu robiť vždy najlepšie, ako viem. Oveľa viacej si už v tomto čase dnes verím. Mám niečo za sebou a to, že nejaká pani alebo ujo dokáže napísať komentár na Instagrame, pre mňa nie je adekvátny dôvod na to, aby som bola kvôli tomu nešťastná. Takže ja ich srdečne pozdravujem a nech sa majú dobre a nech sú šťastní. Súhlasím a my sa na tvoju účasť v Dunaji veľmi tešíme. Bola si doteraz fanúšikom tohto dobového seriálu? Musím povedať, že áno. My sme hlavne v prvom rade chceli vedieť, ako to vyzerá kvôli Filipovi a že či to bude dobré. A tak to je prekrásny seriál, akože to je krásny projekt, je tam, ja si myslím, že taký malý sen pre každú herečku a herca je zahrať si v dobovom projekte. Už len obliec si tie šaty a učesať sa na tú dobu je proste zážitok. A mala som veľkú trému. Ja som, predsa len je to nové prostredie, noví ľudia, nová postava. Konečne ale idem hrať charakter, ktorý som nikdy doposiaľ nehrala, takže sa na to veľmi teším a veľmi si to užívam. A tie prvé dni boli veľmi ťažké, lebo je to rozbehnutý vlak a človek to nechce pokaziť. A mala som trému a pán zvukár prišiel za mnou po prvom obraze, že tak mi bije srdce, že musí mi prehodiť port. A ja že no tak mám stres. A už je to teraz lepšie. Všetci ma podporili tam, či režisér, či kolegovia. A myslím si, že je tam dobrá atmosféra, to je najdôležitejšie. Je to negatívna postava? Nemôžem to úplne takto konkretizovať. Je to komplikovaná postava. Zasiahne do života akej postavy alebo akej rodiny v tejto hre? Zasiahne do života generálnemu riaditeľovi Dunaja. Ale nemôžem prezradiť viac. Proste nemôžem. Budete mať aj spoločné obrazy s Filipom? Áno, hneď naše prvé obrazy boli s Filipom a dokonca aj intimné, takže sme sa veľmi zabávali. Akože, to či by sme boli partneri alebo neboli, obidva nie sme nadšenci mať intimné scény pred XY proste členov štábu, takže sme si to z tejto strany neužívali, ale Filip je veľmi vtipný v tej postave, takže ja mám čo robiť, aby som dohrala scénu.